Ahojte, Vanda. Nachádzame sa niekde v Chorvátsku, kúsok od hlavnej cesty. Našiel som tu taký starý opustený dom a okolo neho bývajú ľudia. Ale tento dom vyzerá veľce zaujímavo. A poďme sa na ňo spoločne pozrieť, aký je vnútri, ale sú tu netopiere, ktoré tu lietajú. Ja skúsim prejsť medzi nimi. To sú nejaké inzerentné noviny, alebo ako by som to nazval, starý vypínač. Jeden z tých netopierov sa dostal ku mne, takže bude mi tu robiť spoločníka. Už nie, sa dostal von, staré vypínače. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá tu. Práve som prešiel cez pavučinu. Takže asi už dávno tu niekto nebol. Wow. Ďalší netopier. Ďalší. Skrine chodové dvere, ktoré sú samozrejme zvonka zatvorené. Už chytila vlhkosť a opadáva aj omietka. Tam je ešte niečo z pôvodného nábytku. Musím byť potichu. Starý fén. Sa iba ísť na pohľu. Krásne staré drevené schody. Toto je kuchynka. Ešte s pôvodnou posteľou. Omega. Dosť je tu chladno. Staré misky. Možno, že my ešte máme v našej domácnosti hrniec. Taktiež stará kuchynská hrnka. Je tu tak chladný. Tá stará posteľ je mega. Deka. Cítim sa moc komfortne, keďže som tu v šlapkách. Ešte ďalšia izba, čiže tu je kreslo. Ešte jedna izba tu bola. Dokonca tam v rohu je neotvorená voda. Vidíte? A tieto noviny sú, prosím pekne, z roku 2007.
22.5.2007. Wow. Teda. Perfektne. Naozaj, toto bol brutálny nález. Teraz som veľmi spokojný. Ešte pôvodná vaňa. Kúpeľka. Umývadlo. Záchod. A dokonca aj sprcha. Ešte starý klasický boiler. Zaujímavé, že sa nezastavilo na dole, ale je niekde na dnu, asi v 20 stupňoch. OK, samozrejme ruky už sú podšrobované. Taktiež aj sprcha. Okno. Umývadlo. Toto je sušiak na pradlo, na čo svietím. Klasika vaňa. Aj s tou starou žabou, či ak sa to volá, na vyčistenie. Najlepší ťah odpadu. Stará bunda. Strašne veľa pavúčiny je tu. Na zemi nejaká stará bunda. Stará skrinka. Je to dvere zatvorené. Kuchyňa, ktoré sme už boli. Toto už je trošku modernejšia žehlička. Pod tým je úschovňa, čiže veci po spaní sa dali schovať do toho úložného priestoru pod. Toto je mega. Tam je nejaký motor. Aspi, tam bude iba nejaká úschovňa. Pod schovami. Samozrejme nič. Ale ešte sa spolu pozrieme sem. Toto sú ešte pôvodné ističe. Skrínka. Izba plná nábytku. Tam sú asi dvere von. A hore tam v rohu spí tiež netopier. A už uzamútočil. Čo mám niekde nad sebou? To je banda. Máme tu ďalší úspešný urbex. Takže ak vás moje prieskumy bavia, páčia sa vám, zanechajte mi odber, like. Nestojí to nič, mne to pomôže. A vidíme sa pri ďalšom peknom videu. To bol nejaký sjavný sklad.
na zemiaky a na také. Majte sa krásne a do skorého videnia. Ahojte.